Vesmír tu nie je a môj tým ma nenávidí. Ak nájdeš dušu v sebe, môžeš prebudiť aj týchto bezduchých istanbulských lekárov. Za to, čo si urobil, sa ti pomstím. Odkedy to dievča prišlo, Emir nemá pokoj. Nenechá môjho syna, aby o všetko prišiel. Ak ho neprivedieš späť, tak sa s tebou rozvádzam. Krajšia ako ty. Už teraz na Vojo a dnes o 19:00 na Doma.